Vážení diváci, sledujete denné správy Hlasu ľudu. Po pracovnej návšteve Nemecka prezident Srbska Aleksandar Vučić povedal, že mal možnosť dozvedieť sa veľa o histórii baníctva v Nemecku a strednej Európe. Ako zdôraznil, bolo dôležité vidieť skúsenosti Nemecka a dozvedieť sa viac o ich odborných znalostiach v oblasti spracovania ťažby nerastov. Na včerajšom stretnutí ministra poľnohospodárstva Aleksandra Martinovića s veľvyslancom Maďarskej republiky Jožefom Maďarom bolo konštatované, že je dôležité dodatočné zvýšenie zahraničnej obchodnej výmeny medzi Srbskom a Maďarskom. Hovorili aj o možnostiach zriadenia Srbskej poľnohospodárskej komory. Predseda hospodárskej komory Srbska Marko Čadeš po zasadnutí riaditeľov Eurokomory v Bruseli vyhlásil, že hospodárstva Srbska a Západného Balkánu ešte raz dostali silnú podporu z Bruselu, a to od Eurokomory, aby sa čím skôr stali súčasťou jedinečného hospodárskeho priestoru. Dnes je Medzinárodný deň hôr. Každoročne sa v tento deň upozorňuje na dôležitosť hôr pre život na Zemi. Tento deň za Medzinárodný deň hôr vyhlásili na valnom zhromaždení OSN v roku 2002 a oslavuje sa od roku 2003. Vďaka finančnej podpore Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí Matica Slovenská v Srbsku zadovážila knihy a didaktický materiál pre predškolské ustanovizne vo Vojvodine, v ktorých sa vyučovanie koná po slovensky. Slávnostné odovzdávanie bolo včera v dome Matice Slovenskej v Srbsku Ľudovíta Mišíka v Bašskom Petrovci. V základnej škole hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove sa včera konal vianočný a novoročný bazár. Na toto podujatie žiaci priniesli množstvo vecí, ktoré pripravili sami alebo spolu so svojimi rodičmi a usilovne predávali návštevníkom bazára. Včera sa v Čelareve zrealizovala akcia výsadby 90 sadeníc v parku. Akcie sa zúčastnili predstavitelia obce Bašská Palanka, spoločnosti Carlsberg a dánskeho veľvyslanectva. Zámerom akcie bolo obnoviť starý lesk v parku. Do 10. januára 2025 milovníci výtvarného umenia majú príležitosť pozrieť si v galérii Miry Brtkovej najnovšiu decembrovú výstavu obrazov autora Miodraga Pantovića z Belehradu, známeho sochára a maliara. Miestna organizácia penzistov v Padine má kanceláriu na prízemí budovy miestneho spoločenstva, ktorá je otvorená pre občanov každý štvrtok a sobotu od 9. do 12. hodiny predpoludním. Podľa slov predsedu organizácie Jána Šuľu sa začal zápis záujemcov o organizovaný pobyt v kúpeľoch v roku 2025. Zajtra bude prevažne až úplne zamračené počasie. Fúkať bude slabý vietor, prevažne západný a severozápadný. Najnižšia ranná teplota bude 0 a najvyššia denná 5 stupňov Celzia. Ďakujeme za pozornosť.